Festival PAN, medzinárodný festival pantomímy a pohybových divadiel prináša do Liptovského Mikuláša neopakovateľnú atmosféru plnú pohybu a kreativity. Už koncom novembra čaká návštevníkov festivalu zaujímavý program, ktorý nám predstaví lektorka dielne Telo, objekt, zvuk a absolventka ateliéru fyzického divadla na Jamu v Brne Monika Štolcová. Dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. No ja som sa dočítala, že festival má už 31 rokov, to je naozaj krásna história, Áno. je to už taký dospelák, tak čím je taký jedinečný, že pretrval toľko rokov? On je jedinečný viacerými spôsobmi určite, ale jednak je to tých 31 rokov v Liptovskom Mikuláši. Je to najväčší festival pantomímy a pohybového divadla na Slovensku. A každý rok sa tam stretnú stovky účastníkov a účastníčok. Tento rok 300 účastníkov, účastníčok, ktorí sa budú vzdelávať v 15 dielniach. A do toho sú k dispozícii vlastne predstavenia úplne svetového formátu. Predstavenia v rámci tých 4 dní, ktorých sa bude vlastne festival konať. Na jednom mieste uvidíte predstavenia z Česka, zo Slovenska, od etablovaných umelcov a umelkyň, cez študentov nonverbálneho divadla, jednoducho osobnosti, divadelné osobnosti, naozaj pantomímy a pohybového divadla na jednom mieste. Že Liptovský Mikuláš bude 4 dní naozaj intenzívne žiť kultúrou. Áno. Čo je to hlavnou myšlienkou festivalu? Čo organizátori chcú, aby si návštevníci z tohto festivalu odniesli? No určite je to pre mladých účastníkov a mladé účastníčky povedomie, rozšírenie spektra toho vnímania divadelného umenia. Čo je to pantomíma, čo je to pohybové divadlo, čo to znamená komunikovať nejaký príbeh, metaforu, poéziu skrz svoje telo. A určite je to aj priniesť práve ten kus pohybového umenia aj k ľuďom, ku ktorým sa možno nedostane úplne len tak. Napríklad práve do toho Liptovského Mikuláša. A zároveň je to možnosť dostať sa na javisko. Tam dostane priestor skoro každý, kto má záujem a chce niečo s divákom zdieľať, čo je veľmi jedinečné podľa mňa. Ako ste zostavili program? Ako budú vyzerať tie 4 dni? No, tam bude všetko. Tam bude úplne všetko. Do obeda práve začíname prácou, pretože aj to pohybové umenie celkovo je práca, takže vlastne tí mladí účastníci a účastníčky sa budú venovať zbieraniu nejakých zručností, impulzov, inšpirácií od lektorov a lektoriek, ktoré budú viesť dielne. No a po obede, vždycky po obede až večer, od tej 7:00 sú práve k dispozícii tieto predstavenia, ktoré som spomínala, ktoré sú pre širokú verejnosť, taktiež doobedné predstavenia pre detského diváka, čiže tam je naozaj úplne všetko. Dokonca súťaž, jednotlivci, dvojice, trojice, súbory budú súťažiť vo svojich pohybových predstaveniach, pohybových etudách a taktiež tam bude jedinečný, to je naozaj taká čerešnička a to je súťaž v improvizácii o pohár primátora Liptovského Mikuláša. To znamená, že tam musíte mať aj nejakú porotu, keď... Áno, aj porotu. Tento rok budem aj ja v porote. Asi pravdepodobne. Takže to bude veľmi zaujímavé pre mňa. Je ťažké sedieť v porote, rozhodovať takéto vystúpenia? Úprimne, ja som nikdy v porote nesedela. Ale myslím si, že teraz príde ten moment. A myslím si, že to bude náročné, lebo umenie vo všeobecnosti je veľmi subjektívna záležitosť. Takže uvidíme, ako to pôjde. Vy ste spomenuli aj detské predstavenia, to znamená, že ten program je zostavený aj pre dospelých, aj pre deti. Nájdú si tam aj rodiny s deťmi nejaké svoje miestečko? Áno, presne. Vo štvrtok, v piatok a práve v nedeľu sú detské predstavenia, to vždycky od 10. do 11. Vo štvrtok napríklad Clown Bajlo predstavenie. V piatok je to Paperboy od etablovaného, veľmi známeho Radima Vizváriho. V nedeľu práve Miro Kaspřík, zakladateľ festivalu, bude mať tiež svoje pásmo pre deti. No a každý deň od tej stredy do soboty sú k dispozícii predstavenia od 7:00. Takže to je pre dospelých, dospievajúcich. Keď hovoríme o deťoch alebo o mladých ľuďoch, aj vy sama ste mladá, majú teda dnes mladí ľudia záujem o tú pantomímu v tom digitálnom svete, keď si viac žijeme v tej virtuálnej dobe? No ja si myslím, že práve preto majú o to záujem. O tom svedčí jednak to, že som videla tie prihlášky a tie dielne sú naozaj preplnené. Chvála Bohu. A veľmi sa na tých účastníkov tešíme. Čiže ľudia majú záujem sa vzdelávať. Hlavne mladí ľudia majú záujem vidieť svet v celom tom spektre, ktorý ponúka. A myslím si, že je to spôsob, ako sa utíšiť. Je to spôsob, ako si budovať citlivosť voči sebe, voči ľuďom okolo. Predsa len hovoriť príbeh len skrz svoje telo je niečo veľmi špecifické. Takže si myslím, že o to určite záujem je.
My sme zvyknutí možno chodiť na nejaké koncerty, možno do divadla, ale predsa len pantomíma nie každému je taká blízka. Áno. Ako sa človek v pantomíme dostane? No, cez Festival Pan. Určite. A ja som sa dostala napríklad práve cez Festival Pan alebo cez literárno-dramatické odbory. Pani učiteľky, pani učitelia. Tam sú už veľmi silné napojenia práve na ten Liptovský Mikuláš a na to povedomie o tej pantomime a na to, čo to mesto a ten krásny, skvelý produkčný tím toho pánu ponúka. Ja som sa dočítala, že tam budú aj workshopy. Čo si po tým máme predstaviť a pre koho sú určené? Áno, tieto workshopy sú určené práve pre mladých účastníkov a účastničky, čiže sú to mladí zuškári alebo práve aj mladí konzervatoristi, ale nevyhnú sa aj pedagogičky a pedagógovia, ktorí tam budú mať svoju dielňu. No a tieto workshopy sú fakt rozdielne. Jedná sa o nejaké cirkusové techniky, akrobáciu, žonglovanie, jedná sa o prácu s telom, s objektom, so zvukom. Je to tam naozaj pestré, čiže decká si mohli vybrať na základe anotácií, kam by chceli ísť a budú zbierať zručnosti, dúfam, nejaké impulzy, inšpirácie a nejakú novú optiku na to, ako možno tvoriť nejaké svoje etudy, ako sa vyjadrovať na javisku. Vy sama ste si už tým festivalom za tie roky prešli asi viacerými pozíciami. Tak ano. Čo vo vás ten festival zanecháva? Zanecháva, alebo teda stále to pokračuje. To je neuveriteľná aj súdržnosť, láska, komunita medzi ľuďmi, ktorí to tvoria. Ja som tam prvýkrát vlastne stála na javisku v tých 13 rokoch a odtedy tam sa zapálila tá moja vášeň pre umenie, pre divadelné umenie. A vždycky, keď končil ten pán, tak sme si hovorili, že kedy už bude ďalší. Čiže pre nás my sme si hovorili, že pre nás sú to prvé Vianoce. To znamená, že celý rok žijete? Áno. Práve kvôli toho, aby ste sa dostali na festival do Liptovského Mikuláša. No tento rok budete ale aj lektorkou dielne Telo, objekt, zvuk. Čo si môžu od vás odniesť z vášho workshopu? No, ja budem spolu s lektorkou, teda s mojou kolegyňou Jiřinou Krásovou, budeme mať túto dielňu. Ja len dúfam, že si donesú fakt nejakú inšpiráciu a impuls na to, ako sa možno pozerať na zvuk práve pri pohybových pantomimických predstaveniach, ako možno s ním narábať, ako o ňom rozmýšľať, ako pracovať s telom, ako pracovať s objektom, nielen ako s objektom, ale ako s nejakým inšpiračným materiálom. Hrá teda ten zvuk aj dôležitú úlohu, lebo možno diváci si myslia, že pantomimy majú úplne v tichu? Určite to je strašne individuálne. V mojom prípade, keď ja som tvorila alebo tvorím nejaké pohybové etudy, pohybové predstavenia, tak vždycky rozmýšľam o tom zvuku ako nejakom nástroji, ktorý má tiež svoj vlastný hlas a ktorý dokáže komunikovať s tým telom, dokáže komunikovať s tým príbehom, s tým, čo chcem s divákom zdieľať. Takže ja si myslím, že to má svoje miesto určite. A už len na záver pozvánka pre našich divákov, ak by mali záujem sa prísť pozrieť na Festival Pan, že ste ich nalákali teraz. Áno, tak ja všetkých veľmi srdečne pozývam budúcu stredu až sobotu na Festival Pan do Liptovského Mikuláša. Príďte si s nami nasať tú energiu, príďte na prvé Vianoce. Ja vám držím palce, nech sa vám teda festival vydarí a nech opäť s takou radosťou aj na budúci rok ho budete chystať. Hosťom bola absolventka ateliéru Fyzického divadla na Jamu v Brne Monika Štolcová. Všetko dobré želám. Ďakujem.